Po kresťan, potom martýr a nakoniec sa stal svedcom. Vidíte, že svedcom sa môže niekto stať aj nezvyčajným spôsobom. Tento kostol je hanbou pre celé naše mesto. Nie pre celé mesto, eminencia. My sme na neho pyšní. Ráčte vstúpiť, eminencia. Nech sa páči. Kde skončili peniaze, za ktoré ste mali obnoviť kostol? No, my sme rozšírili nemocnicu a zriadili jedáleň pre chudobných. Aj útulok pre pútnikov, pre všetkých, ktorí ho potrebujú. Ak dovolíte, vaša eminencia, prepáčte, ale v tomto roku sme vydali asi 300 000 jedál a starali sme sa o 21 000 chorých. Všetko sme to zaznamenali, ja a môj pomocník Mikéle. Každý jeden deň. Môžete si to skontrolovať. A čo Boh? Na Boha predsa nesmiete zabúdať. Ja vidím Božieho ducha v chudobných, eminencia. A nie v múroch. Ale mali by ste ho vidieť všade. A najmä tu v jeho dome. Čo tu chcú všetci títo ľudia? No, my sme ich na nejaký čas prijali medzi nás, eminencia. Sú tu každý deň? A dodržujú pôst? Pokiaľ ide o nich, tak na to, že dlho nejedli, sú už zvyknutí. A sú hodní príjmania sviatosti? Isté. Všetci sa vyspovedali. Vyspovedali. A veríš im? Keď odtiaľto odídu, zasa zhrešia. Tak ako my všetci, eminencia. Ale keď prijali telo Kristovo, možno budú hrešiť menej. Je to spôsob, ako sa dostať bližšie k Bohu. To zaváňa kacírstvo. Filipo, čo tu chceli? Čo sa deje? Nič sa nedeje. Sadnite si, sadnite. Upokojte sa. Zober to. Ty vieš lietať? Nie. To je len hra. Giovannina. Vedel si, že on lieta? Radšej už choď domov, dobre? Mama ide rodiť bračeka a nechce, aby som tam zavadzala. No dobre, tak choď pekne za ockom. Odkedy prišiel o prácu, radšej som od neho ďalej. Rozdáva veľmi štiplavé facky. Aha, tak mám iný nápad. Choď za Pierotom do kuchyne. Pomôž mu, choď, poteší sa. Zasa sa to stalo. Áno. Nikomu to nepovedz, lebo ja som človek ako každý iný. Chcem byť normálny. Ale ty nie si ako ostatní. My sme len obyčajní ľudia. No ty vidíš ďalej. A často mám čo robiť, aby som ťa pochopil. Vyspovedaj ma, Persiano, vyspovedaj ma. Poď. Tvoj prípad sme preskúmali veľmi dôkladne a do podrobností. Ďakujem, vaša svetosť, za vašu láskavú snahu.
Nezavolal som ťa, aby si hovoril, Filippo Neri, ale aby si počúval. Oznamujem ti, že v deň slávnosti Božieho tela navštívime tvoj kostol. Práce na jeho oprave, ktoré sa bezvýsledne vlečú už celé roky, musíte čo najskôr ukončiť. Pri tej príležitosti nám predložíš vypracovanú regulu, ktorou sa riadi tvoje bratstvo. Potom, ako ťa vypočujeme, rozhodne toto sväté kolégium o tom, či to tvoje zvláštne bratstvo zostane aj naďalej súčasťou svätej rímskej cirkvi. Ale dovtedy ti zakazujem spovedať. Môj pane, pomôž mi. Ty predsa vieš, že všetko to, čo sa deje okolo mňa a čo si mi daroval, som si ja sám neželal. Ale neviem, prečo mi to teraz chceš vziať. Ak to tak naozaj chceš, nech sa stane vôľa tvoja. Ak som sa ja dopustil nejakej chyby, chcem za to zaplatiť len ja a nie moji chlapci.